Dĺžka embria je už 7 až 9 mm. Začali sa formovať jeho ruky, nohy a tvár. Na tvári je možné vidieť tmavé kruhy, z ktorých budú neskôr očné jamky. Sú viditeľné aj uši. Pokožka embria je citlivá a dokáže vnímať dotyk. V malých púčikoch, ktoré budú neskôr končatinami, začínajú rásť kosti. Začali sa vyvíjať životne dôležité orgány ako srdiečko, pľúca, pečeň, obličky a pankreas. Vaše dieťatko už má svoju prvú červenú krvinku. Ešte stále má tzv. Chvostík, ale ten v nasledujúcich týždňoch vymizne. Hoci to ešte nemôžete cítiť, dieťa sa už vo vašom brúšku aktívne pohybuje. Ak ste mala v minulosti akné, môže sa znovu objaviť. Vaša starostlivosť o akneóznu pleť môže spočívať v použití jemnej čistiacej vody alebo v príjme dostatočného množstva vody. Poradte sa so svojím gynekológom, ako zvládať nevoľnosti. Stále vás bude trápiť únava. Môžete pribrať alebo schudnúť, podľa toho, či ste skôr ospalá alebo zvraciate. Navonok vaše tehotenstvo ešte stále nie je vidieť. Ak ste doteraz nenavštívili vášho gynekológa, urobte to teraz. Keď ste unavená, využite každú možnosť na krátky oddych. Prechádzka na čerstvom vzduchu môže prispieť k tomu, že budete pociťovať viac energie a pozitívnych emócií. To prospeje nielen vám, ale aj bábätku, ktoré vo vás rastie.